Dobre, Erik, poď za mne! Kick of you! Dobre, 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 dobre! Kde sme? Normálne 40 plus 5, ale neviem. To je jedno, to sú ani jeden z vás. Poď, poď, ďalej, hraj! Toku sa hralo 40 a teraz pridali 5 minút bez nastavenia. Ale to nikdy nevedia, pôjde. Jednoducho! Jednoducho, áno! Vyšek! Jo! Jo! Dneska v ťažkom zápase s Trenčínom sme prehrali 0-1. Myslím si, že zápas bol vyrovnaný, super, možno bol trošku futbalovejší. My sme boli nebezpečnejší, myslím si, že pred branou super, aj keď tých príležitostí nebolo nejako veľa. Zápas mal, myslím si, solidné tempo, obidve družstva chceli hrať a dneska nedali sme do toho maximum, myslím si, že viacerí hráči a preto ten výsledok bol aj taký, aký bol. Takže s výkonom nie som spokojný, mali sme dobré momenty, dobré úseky hry, ale naozaj dneska sme si nezaslúžili vyhrať.